A čauke ľudia, tu je Majo a ja vás vítam pri dnešnom ďalšom tutoriáli, ktorý bude ako si cracknúť Bandicam a Fraps. Takže vytvoril som tieto dva súbory, v ktorých sa nachádzajú, v ktorých je vlastne, v ktorých sa nachádza Bandicam celý, stará verzia, keďže tento crack je na túto verziu. A to isté som spravil aj s Frapsom, je tam vlastne to isté. Lenže vo Frapsi, keď si to stiahnete, tak tu máte inštalačku, ktorú si nainštalujete tam, kde ste si uložili Fraps, čiže do tejto zložky si to musíte nainštalovať, keď to už máte v počítači. Takže dal som tieto dve stránky, kde som to nahral, budú v popisku videa. A čiže keď si to stiahnete, stiahne sa vám tento súbor, ktorý si následne takto normálne si ho presuniete napríklad do, čo ja viem, berete si súbor tu na C-čko, Program Files a tu si ho napríklad presuniete si tu Fraps celý, ja ho tu mám presunutý, takže už to netreba. A tento crack si vlastne len spustíte. Tak. A normálne agree. Vlastne a tam presne, kde ste si presunuli ten Fraps, tak tam si ho musíte nainštalovať. Next. Complete. Close. To je všetko. Čiže Fraps máme cracknutý a presuňme sa na Bandicam. Vidíte, a ja tu mám Bandicam presunutý, čiže urobíte v podstate to isté. Bandicam si presuniete do tejto zložky napríklad a keď už ho budete mať, môžete si zložku zavrieť, ale toto si nechajte otvorené a presunite si tento crack na plochu. Otvoríte si Bandicam, musíte mať toho zastupcu už na ploche. Otvoríte si Bandicam, pridaj, tak. A keď ho máte otvorený, tak si musíte otvoriť crack, ale musíte si spustiť ako správca, pretože keď dáte otvoriť, mám to. Keď to máte takto, tak pozrite, napíšem, čo ja viem, hej, majo@gmail.com, no to je jedno, a nejde mi to. Čiže a keď dám spustiť ako správca a napíšem majo@gmail.com, tak mi to už ide. Potom ale musí byť ten Bandicam musí byť zapnutý, potom ho vypnete a znova pustíte, ako keby ste ho reštartovali. Preto mám staršiu verziu, pretože ten crack nefunguje na novšiu a preto som vám aj celú túto staršiu verziu nahral. Čiže keď budete stiahovať, tak stiahujte to stade, kde máte aj ten crack, ktorý ja som vám nahral. Takže to by bolo z tohto videa všetko. Ak som vám pomohol, nezabudnite like, odber a koment, či vám to fungovalo, nie. Ja sa s vami lúčim, čau.